Yeah, R3Z, der King of Twitch-Chat. Ah, wenn ich in Twitch-Chat snap, dann rennen die Mods weg. Mein Gesicht hat Anarchie im Gepäck. Já stojí tam u dalšího videa, dneska to bude len taká krátka informačka na viac, dneska fakt nezmôžem. Pre tých, čo ešte stále nevedia, tak dneska sa bude konať livestream na mojom Twitch kanále, tu vám niekde prebehne možno. Budem pretáčať svoje dve postavy, môžete vidieť, že na V3 mám 622 hub. Z toho mi väčšinu dobil fanúšik na poslednom livestreame a vlastne kto tam bol, tak vie. Plus som ja sa hecol a dobil som na S28, takže budem pretáčať aj svoju S28. Takže tieto dva účty plus Harvey by nám mal poskytnúť V6, má tam zabijáka, takže toho budeme sundávať. Neviem, či on už má asi pretočené, takže tam budeme sundávať zabijáka. Takže tieto tri postavy sa budú riešiť na streame. Stream by mal byť od nejakej jednej, čiže od 13.00. Možno to zapne o pol hodinu skôr ako vždycky. No a doklikám asi s vami 100 touhy a potom sa pustíme do tých epic eventov. Tak poďme to spolu vyhypovať, dojdite pokecať do chatu. Asi dám aj chat potom vlastne do livestreamu a keď budem robiť záznam, tak budete aj v zázname vlastne v tom chatu, takže dojdite, bude to isto kopec randy opäť. Teším sa fakt na vás. Dojdite ma podporiť v pretáčaní mojich postav. To bude celkom zaujímavé. Myslím si, že si to odcerem asi po veľkom a nepopadá mi fakt nič. Ale tak to je jedno, hlavne nech je sranda. Takže nebudem to už viac zdržovať. Tak nezabudni dojsť na môj Twitch od 13.00. Ja sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.